Ďakujem veľmi pekne za predstavenie, aj za to, že ste prišli. Ja som teda bola inštruovaná, že mám ísť k základom, takže trochu sa vrátim k základom a trochu to skúsim popredkávať tým, čo o rode a ako analytickej a analyzovanej kategórii vieme dnes. Nazvala som to feministickými perspektívami, aj keď teda bude reč o rode, pretože, ako vieme, tak práve feministické myslenie a hnutie, teda akademické myslenie a hnutie, ktoré sa vždy boli veľmi blízke, alebo teda veľmi blízko polemické navzájom, tak spôsobili, že rod sa stal takou významnou kategóriou aj v akademickom prostredí, vo výskume toho najrôznejšieho druhu. Keď sme zakladali časopis, feministický kultúrny časopis Aspekt, tak sme sa tam stretli predovšetkým z oblasti literatúry a literárnej vedy, umenia, filmu, ale bola tam prevaha literárnej vedy, tak si dovolím zacitovať na začiatok niečo, čo sme uverejnili potom neskôr v časopise Aspekt. A je to od Sandry Dilbert, ktorá je jednou z zakladateľiek feministického literárno-vedného prístupu v tom severoamerickom prostredí. A ona takto sa pokúsila opísať, ako pristupovať k okoliu, keď vám teda vnúcuje nejaké predstavy o tom, čo to vy vlastne robíte. A tie predstavy sa nezhodujú s tým, čo sa pokúšate robiť. Myslím, že sa to celkom hodí aj na dnes, kedy sa znova vraciame k začiatkom, aj čo sa týka toho vysvetľovania. Takže toto je len krátky úryvok, je to ináč taká veľmi dlhá litánia, opakujúce sa. Ten citát nemám, ten budem čítať. Takže, ak sa najmä teda feministické aktivity, feministické prístupy sa často stretávajú s tým, že je už ako keby vopred jasné okoliu, najmenej informovanému okoliu, čo sa tam deje, prečo sa tam deje a čo to vlastne je. A že teda okrem iného je to naozaj hlboko predpojaté, pretože vraj až tieto feministické prístupy spôsobili nejaké delenie tej posvetnej spoločnej literatúry, ktorá teda stojí nad všetkým a najmä nad životom, na mužskú a ženskú, a teda nič také neexistuje, ani tu nikdy neexistovalo. Takže táto literárna kritička Sandra Dilbert hovorí: povedz im, čo robíme, povedz im, že nerobíme to, čo si oni o nás myslia, že robíme. Povedz im, prečo si myslia, že robíme to, čo v skutočnosti nerobíme. Povedz im, prečo si myslia, že sme to, čo v skutočnosti nie sme. Povedz im, čím v skutočnosti sme a čo naozaj robíme. Tak toto je nejako tak východisko, s ktorým sme sa veľmi často stretávali pri založení Aspektu, jeho zakladaní na začiatku 90. rokov. A jedna z takých víziev, s ktorou sme my sami mali dosť dočinenia, bola pochopiť ten vlastne vzhľadom na našu socializáciu veľmi kontraintuitívny rozdiel v chápaní rodu a pohlavia, čo bol taký prvý krok k inému vnímaniu skutočnosti, ale aj k inému vnímaniu vzťahov a k inému vnímaniu našej práce, či už v oblasti umenia alebo premýšľaní o umení. Dovolím si teda zacitovať niečo, čo predpokladám je dnes už notoricky známe. Upozorňujem, že pred tými už teraz 34 rokmi to tak nebolo. Takže vlastne sme sa znova približovali k tým prvým veľkým myšlienkovým zdrojom feministickým.
keď sme sa dozvedeli, že teda tento výrok, ktorý patrí, ako iste viete, existencialistickej francúzskej filozofke Simone de Beauvoir a pochádza z knihy Druhé pohlavie, ktorá bola napísaná v roku 1949 a niekedy sa teda považuje za ukončenie tej veľkej prvej vlny feminizmu. Tak a zároveň je to teda ako keby taká latentná fáza používania alebo premýšľania kategórie rodu, o konštruovanosti rodu, pretože práve ona upozornila na to, akú obrovskú úlohu hrá socializácia na viacerých rovinách v tom, ako sa z nás stávajú ženy, ako sa z nás stávajú muži a že to teda zďaleka nie je samozrejme, že pri určení pohlavia, pri našom narodení sa na nás bude lepiť práve tá ženskosť a mužskosť ako spoločnosť, do ktorej vrastáme, v ktorej žijeme, od nás očakáva a na čo nás vlastne celý život nejakým spôsobom nielen pripravuje, ale aj v každom období života a v každej chvíli sme s tým nejako konfrontovaní, či už sa staviame teda proti nejakým štandardným očakávaniam, alebo sme s nimi v súlade, vždy znova to tu vzadu niekde je. Dnes by sme teda už povedali, že nielen nerodíme sa ako ženy, stávame sa nimi, ale nerodíme sa aj ako muži. Stávame sa nimi, keďže vieme, že mužskosť je takisto konštruovaná. Toto bol taký nejaký začiatok, pochopiť teda, že to nebude také jednoduché a že tým, že sa narodím ako žena, tak to ešte neznamená, že všetky tie veci, ktoré ma v živote stretajú a všetky tie predpisovania a pripisovania, s ktorými sa konfrontujem, teda sú samozrejme, ale vlastne táto nesamozrejmosť bola určite takou najväčšou výzvou. Rada by som ešte povedala, že tento výrok sme vlastne takto upravili, pretože sme to najprv poznali vlastne z nemeckého prekladu a nevedeli sme, že existuje slovenský a český preklad. To sme sa vlastne my sami dozvedeli až postupne svojim samoštúdiom, rozhovormi a podobne. Takže sme zistili, že hoci sa nedá povedať, že priestole Československa by bolo niečo také ako druhá vlna feminizmu, ktorá bola na západe v 60., 70. rokoch, alebo teda sa rozbehla v tom čase, že to znamená, že by nedošlo k žiadnym pohybom, že áno, niečo sa dialo, lebo teda nielen otvorili sa hranice štátu, hranice krajiny, ale naozaj sa veľmi otváralo aj myslenie a diskurzy v rôznych oblastiach. A toto bola jedna z nich, aj keď teda zďaleka nie je tak, ako sme teda to videli v západných krajinách. Napriek tomu je to veľmi dôležité a myslím, že ešte dôležitejšie je, že dnes budeme počuť od Zsofie Laurent, od krajiny, ktorá bola celkom iná než tie ostatné, v tom teda socialistickom bloku, ktorá teda mala feministické hnutie bez ohľadu na socializmus, alebo možno aj práve kvôli nemu. U nás to druhé pohlavie teda vyšlo v dvoch dieloch a jeho prekladateľkou bola Viera Millerová, čo bola teda mimochodom manželka Gustáva Husáka. Dúfam, že až tak ďaleko ešte nie sme od tých dejín, aby som musela vysvetľovať, kto to bol. Nevidím tu až a tváre, ktoré by sa tak čudovali, prečo si myslím, že máte vedieť, kto to je. Takže tiež takéto zaujímavé všelijaké súvislosti sme si otvárali sami pre seba a čo tiež považujem za príznačné je, že jedna z takých dôležitých vecí bola naša vlastná senzitivizácia, nazývali sme to rodovou senzitivizáciou seba i spoločnosti. A aj čo sa týka používania jazyka,
tá prebiehala postupne a stále znova je v nejakých pohyboch a premenách, ako to dnes už sledujeme aj v tej širšej verejnosti, dokonca aj v médiách, čo je teda vlastne taký, by som povedala, novší prvok, že to má až takú prítomnosť vo verejnom diskurze. A práve táto kľúčová veta bola preložená ako nik sa nerodí ako žena, stáva sa ňou. Takže ten nik bol mužského rodu a preto sme sa rozhodli mu takto vyhnúť tomu nikovi. Takže keď citujete toto, tak citujete aspekt. Teda aspektovské vydanie Simone de Beauvoir v časopise, kedy sme teda vydali túto jednu kapitolu Detstvo. A tam teda je tento kľúčový pojem a tam sme teda pracovali s jazykom tak, aby bolo vidno, že teda je, alebo sme sa snažili nejakým spôsobom teda radikálnejšie podať to, čo podával jazyk 60. rokov v preklade. Neviem posúdiť, ako to bolo vo francúzštine, ale každopádne si myslím, že niečo, čo sa vlastne stalo súčasťou nechceného kánonu feministického myslenia ako dielo druhé pohlavie, si zaslúži aj také teda obnovovanie. Čiže toto chápanie rod nie je pohlavie nie je rod, respektíve rod nezávisí od štruktúry, bol ako určite jeden z prvých a veľmi dôležitých krokov. Tu chcem pripomenúť takú veľmi základnú definíciu sociologičky Anne Oakley. Vyšlo to aj v češtine, jej kniha, z ktorej pochádza táto definícia. Rozmýšľam ešte nad tým, že vlastne som mala tam možno dať aj pokračovanie tej Beauvoir, lebo možno nie všetkým sa nám vyjaví, ako to vlastne pokračuje, že jednoducho ten život samičky proste nie je samozrejme predurčený a tak ďalej tým narodením sa ako ženy. Čiže toto je taká úplne najzákladnejšia definícia a niekedy je veľmi zvláštne, že hoci už došlo k rozrôzneniu takéhoto chápania, aj veľmi polemickej diferenciácii, tak vlastne sa stále znova vraciame na začiatok v každej situácii. A teraz sa ukazuje, že aj politickej a spoločenskej situácii u nás. Za to najdôležitejšie, čo priniesla feministické myslenie, bola určite feministická kritika vedy, čiže aj literárnej vedy. A teda súvisela predovšetkým s kritikou ideologického postulátu tzv. Vedeckej objektivity a univerzalistického nároku vedy, tak ako to formulovala napríklad Sandra Harding. Čiže feministická kritika vedy zasiala dokonca aj zdarlivo racionálnu vieru prírodovedných a technických odborov v produkciu hodnotovo neutrálnych, objektívnych, nepredpojatých faktov o prírodzenom poriadku. Navyše, feministická kritika nie je ani zďaleka len kritikou vedeckého poznávania, ale predovšetkým kritickou reflexiou toho, ako sú poznávania a jeho organizácia prepojené so spoločnosťou a jej organizácie. Teoretička situovaného poznania Sandra Harding poukazuje na skutočnosť, že tieto metódy a fakty sú preniknuté rodovo určenými hodnotami a záujmami, pričom to pri rôzne vedy platí v rôznej miere a rôznymi spôsoby. Napriek tomu sa zdá, že obvyklé postupy konceptualizácie a aplikácie vedeckej metódy spôsobujú neschopnosť výskumu vyprodukovať kultúrnu neutralitu, a to principiálne nielen v praxi. Okrem toho rodové analýzy doložili, že kultúrna neutralita prinajmenšom v niektorých kontextoch
nie je vôbec žiaduca. A to najdôležitejšie, človek, ktorý pracuje vedecky, ovplyvňuje, čo budeme vedieť o svete. A táto kritika teda je vyslovovaná predovšetkým z jej pera, teda predovšetkým voči prírodným a technickým vedám, ale ktoré väčšinou sú chápané ako niečo, čo je oslobodené, najmä po 89. od nejakej ideológie. A veľmi veľký problém býva dodnes, aby si nejakým spôsobom zreflektovali svoje pozície, svoje stanoviská, z ktorých tento výskum, ktorý robia, realizujú a ako ho interpretujú. No a týka sa to samozrejme aj feministickej literárnej vedy, respektíve rodových štúdií. Rada by som tiež pripomenula také zhrnutie Sandry Harding, kedy hovorila o tom, že výskum vlastne má existovať na 3 rovinách fungovania rodovej dimenzie, ako rodový symbolizmus, rodová štruktúra alebo rodová deľba práce, individuálny rod alebo individuálna rodová identita. Takéto rozdelenie je síce také jednoduchšie, ale myslím si, že je dôležité ho pripomínať, lebo do dnešného dňa sa stretávame s tým, že často pri výkladoch napríklad umeleckých diel alebo proste nejakých výskumných dát alebo pri kreovaní výskumných projektov veľmi často dochádza k tomu, že často sa rod chápe čiste ako nejaká individuálna charakteristika, ako niečo, čo sa týka len identity. A to identity veľmi úzko vzťahnuté len na duálne chápanie ženskosti a mužskosti, žien a mužov. A že teda skutočne je to čiste ako keby osobná vec každého, čo by nemalo až taký veľký zmysel, ak by to tak bolo, pretože dôležitá je tam predovšetkým tá spoločenská rovina a to uvedomovanie si, že sme žili a žijeme aj v nejakom rodovom symbolizme, symbolike a že tu existuje aj rodová štruktúra spoločnosti, respektíve rodová deľba práce. Keď sa napríklad pozrieme na nás tu dnes, povedzme Tereza Stejskalová bude hovoriť práve o tejto rodovej deľbe práce, nie len. Ale myslím, že trocha niečo vypovedá aj pohľad na publikum a tých, ktorí nám pomáhajú. Tiež sme si tu dosť rodovo rozdelili prácu. Ale myslím, že zase na symbolickej rovine je to mierne rozhúpané, keďže páni, ďakujem vám, že ste tu, sú tu skôr v úlohe tých pomocníkov. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste sa jej ujali. Keď teda som mala ísť k tým základom, tak som si povedala, že spomeniem ešte uvažovanie, ktoré prinieslo prepojenie dekonštrukcie a feministického myslenia, respektíve aj hnutia a potom naopak takého odputávania toho akademického, feministického myslenia od hnutia, respektíve polemika s ním. Notoricky známe je dnes už, vtedy nie, vtedy to bol veľký objav. Dielo Judith Butler Gender Troubles po slovensky vyšlo ako Trampoty s rodom, dokonca sme ho vydali v 2 vydaniach a hovorí teda okrem iného o tom, že všetko, čo sme sa naučili o tom, že existuje nejaký rod versus pohlavie, teda že sú prísne oddelené nejaké chápania ich, tak nám to zase všetko zamiešala a povedala, že vlastne aj pohlavie vždy už bolo konštruované a bolo rodom. A že teda súčasťou tohto všetkého, ako sa vytvárajú tie rodové dimenzie spoločnosti a jednotlivcov, je teda rod, gender, pohlavie, sex a túžba, desire.
Pravda, že nebola to len ona, bolo tam veľmi veľa ďalších podnetov, ktoré sa stále znova rozohrávali a stále znova vznikali polemiky, diskusie o tom, či tento spôsob premýšľania je naozaj už čiste nejakým takým špekulatívnym vstupom do rôznych vedeckých či umeleckých oblastí, alebo či to je ešte použiteľné aj politicky, respektíve spoločensky. A toto nádherne spracovala Barbara Stiegler, sociologička, ktorá pracovala pre nadáciu nemeckú Friedrich Ebert Stiftung, ale na rozdiel od mnohých iných ľudí, ktorí pracovali v tej oblasti, kde sa pokúšali premosťovať teórie s praxou, politickou praxou, tak skutočne pracovala s tými teóriami tak, že ich nezjednodušovala a napriek tomu robila pre nás to, že ich ako keby prekladala do jazyka tej praxe, feministickej praxe. A ona tam teda aj v publikácii, ktorú sme vydali a je dostupná, hovorí o tom, že tie dekonštruktivistické teórie a politická prax, feministická sú zlučiteľné v tom zmysle a môžu sa navzájom obohacovať, pretože je aj pri zvažovaní nielen výskumov, nielen premýšľania, nielen tvorby, ale aj pri tvorbe politik dôležité rozmýšľať o všetkých týchto troch dimenziách rodovosti. Hovorím to takto z nedostatku lepšieho označenia, a tak toto bolo v nemčine. Kedy je veľmi dôležité, či teda chápeme rod ako duálnu záležitosť, čiže existujú len dva rody, polaritu ako opačné pohlavie, hej, vždy ako keby teda ten iný rod, to iné pohlavie je na druhom póle a hierarchia, že mužské je hodnotnejšie ako ženské. Toto je samozrejme pomerne zjednodušujúce, ale vidíte, že vlastne všetky tieto kategórie a dimenzie rodovosti, rod, pohlavie a túžba môžu mať tieto podoby, čiže môžu byť chápané duálne, čiže túžba ako sexualita, kedy prevláda heteronormativita, a môžu byť chápané v zmysle rozmanitosti, kedy teda uznávame alebo teda rozumieme tomu, že existujú rôzne podoby túžby a že tieto je dôležité aj nielen rešpektovať, ale aj chápať ako súčasť toho, čo žijeme. To sa samozrejme týka aj tých ďalších dimenzií. Takže toto je teraz taká naučný slajd. No a ešte také zhrnutie, že keď už som preskočila z tej prvej vlny feminizmu do druhej vlny, že teda v tom feminizme prvej vlny išlo predovšetkým o to, aby sme mohli povedať ženy, mohli povedať ja, alebo teda preukázateľne ženským specifickým spôsobom. Čiže tam bola tá najväčšia diskusia okolo rovnosti a súčasne odlišnosti rodov. Tak teórie hybridity a multiplicity, teda tie, ktoré sa napájali z dekonštrukcie, majú v popredí heslo diversity, čiže rozmanitosť. A problematizujú takéto zjednodušené chápanie, jednoducho povedané muži, ženy. Pripomínam to aj preto, lebo vlastne, keď sme v Aspekte začínali, tak sme mali tú skúsenosť, že sme vlastne o tom ani nevedeli. Prišli sme vlastne k feministickým myšlienkam trochu, teda ja za seba môžem povedať ako slepé kura k zrnu. Nie tak, ako k tomu prichádzali
iné kolegyne, ako napríklad aj neviem, Monika Mitášová neskôr a podobne. Aj ty si slepé kurá, dobre. Tak ale ja som vždy mala taký pocit, že už proste máš tú akademickú predprípravu nejakého druhu na to, tak to aspoň tak pôsobilo, no. Každopádne teda prichádzali už ďalšie generácie, alebo bol aj viditeľný rozdiel v Čechách a na Slovensku, že tam veľmi rýchlo aj ženy mojej generácie proste nabehli na akademické poznávanie rodu ako kategórie, a to teda prostredníctvom akademických inštitúcií v zahraničí, zatiaľ čo v aktivitách Aspektu sa hlavne prepájalo nejaká táto vedomie teda sociálnych pohnútok, nechcem hovoriť o hnutí, a takých veľmi osobných pohnútok, a teda aj tej možnosti povedať ja, ale zároveň teda rešpektovať aj to, že nielen teda jednotlivci sú hybridní a majú rôzne rozmanité podoby toho svojho ja, ale že teda takto funguje aj spoločnosť a že rod je v tom jedna z tých dôležitých kategórií, ale nie jediná. Heslo potom neskôr, ako viete, ktoré síce sa razí už od začiatku feministického hnutia, ale stalo sa, povedzme tak, viacej teoretizovaným a teoreticky podloženým v západnom feministickom myslení v druhej polovici 80. rokov. A teda také tie hlavné teoretické podklady k tomu dala Kimberly Crenshaw. Vlastne, ako by to bolo tak, že sme teda vstúpili do takého vlnobytia feminizmu, lebo keď sme my ešte len poznávali prvú vlnu a vôbec nejaké to feministické ja a možnosť povedať ja, a že či existuje nejaká špecificky ženská tvorivosť a priestor pre tvorbu, ženská tradícia, tak v tej chvíli teda už vyšla Judith Butler, hovorilo sa o tretej v zápätí hneď štvrtej vlny a oni tak bežali ďalej a my sme boli v tom vlnobytí. O tom sa určite dá viac hovoriť, ale jednoducho som chcela sprostredkovať tento pocit, že prišlo všetko naraz. A neprešli sme si tými diskusiami a tými aktivitami tak, ako to bolo povedzme v západných krajinách, ale aj v bývalej Jugoslávii. Toto je prvý aspekt a ukazujem ho, aby som aby som poukázala na to, že sme to ešte nevedeli robiť, to je naozaj prvý pokus, ale predovšetkým na to pozitívne, čo na tom bolo. Vidíte na tom, ako to všetko bolo learning by doing, a vtedy teda celá skupina žien sa zapájala do prípravy tohto časopisu a medzi nimi boli aj ako šéfredaktorky, alebo teda zodpovedné redaktorky sme boli uvádzané Jana Juráňová a ja, ale tou veľmi dôležitou súčasťou redakcie bola Anča Davčíková, umelkyňa, ktorú dnes iste dobre poznáte. A vtedy teda ona oslovovala iné umelkyne, aby sa prezentovali vo feministickom časopise, čo vtedy Jana Cepková, ako vidíte na jej šperku, odvážne urobila. A napríklad aj na tom, akým iným spôsobom sa tieto šperky postupne interpretujú, je vidno, ako sa mení chápanie umenia, tvorivosti a povedzme aj nejakého rodového rozmeru tejto tvorivosti. Myslím, že teraz v tej charakteristike na BOB umenia sa čosi hovorí teda o punkových šperkoch a podobne. Takže ak sú šperky tradične prisudzované najmä ženám, tak zrazu to dostáva celkom iný rozmer. Čiže to, čo sme vtedy urobili a nevedeli sme, čo robíme, len sme tak intuitívne potom siahli, tak teraz ako keby dostáva také kontextualizované významy. Hľadali sme tiež vtedy nejakú vlastnú tradíciu,
pretože sme považovali za dôležité oceňovať aj ženy pred nami, aj keď sme ešte celkom nevedeli, ktoré by to mohli byť. A keďže sme mali to literárno-vedné školenie a aj všetky sme z toho stredoškolského vzdelania vedeli o Týmrave, predpokladám, že aj každá z nás tu aspoň niečo o nej vie a pozná. Tak sme si ale zároveň v tých diskusiách, otvorených rozhovoroch uvedomili, že je vlastne veľmi zlé, že to, čo sa nám z toho zachovalo v pamäti, je najmä to, že je stará dievka. Ja si nepamätám teda bola stará dievka, ja si nepamätám na spisovateľa, u ktorého by to bola ako jedna z hlavných nosných charakteristík. A teda tiež taká charakteristika, že písala teda rovnako dobre ako muži. Tak to je tiež taká otázka, či naozaj je muž tou mierou všetkých vecí a že teda, tak ako to je aj v druhom pohlaví, či to druhé pohlavie ženské je len odvodené. Takže vtedy Týmrava a hľadali sme teda ďalej. Ona nebola žiadnou deklarovanou feministkou, ani nebola politicky činná v tom užšom slova zmysle, ale ukazuje sa práve aj spätne, že jej prózy mali obrovský subverzívny dosah. Hľadali sme teda, ako som už spomínala, autoritu ženského rodu a ženskú tradíciu, hoci teda sme vlastne siahali vtedy v tom období predovšetkým po prekladaných textoch, ale nie len. Toto je vlastne taká ukážka toho, že sami sme aj v tých svojich skúsenostiach, či už osobných, životných, privátnych, alebo odborných, stále nejako sa pohybovali medzi tým, čo sa spájalo s našim pohlavím a očakávaniam voči nemu, ako napríklad úloha v reprodukcii a naplňanie tejto úlohy. A ako teda toto všetko možno interpretovať a čo to vlastne znamená. A celé toto číslo o materstve je napríklad o tom, dala som mu zlé číslo, bolo 2, ale to nevadí. Každopádne toto celé číslo o materstve bolo o tom, že môžu byť rôzne podoby materstva, že to nie je tak, že existuje len tá jedna a jasná, pretože vlastne ako sme sa postupne dozvedali, tak my sme možno na Slovensku mali iné predstavy, než v západných krajinách, kde sa vraj predstava detstva odvíja až od vzniku psychoanalýzy, a teda tej matky, ktorá je to zodpovedná, ktorá má ako keby aj naozaj tú plnú zodpovednosť za detstvo svojho dieťaťa. Tak u nás sa to skôr odvíjalo od takých tých rurálnych predstav skrytých, povedzme, v romantickej poézii o mati, ktorá kolísala a podobne. Takže to číslo obsahuje rôzne tieto podoby, ale teda zase z hľadiska výtvarného umenia tam, ako vidíte, boli diela Evy Švankmajerovej, konkrétne napríklad Císařský rez. A to je aj text, ktorý je vo vnútri a kde ona, a to je zase veľmi dôležité pre chápanie rodu a pohlavia, lebo ak to chápeme tak, že teda pohlavie je nejako späté s biologickými danosťami, tak potom teda by sa k tomu viacej napájalo to, o čo nám hovorí ako o zrodení svojho dieťaťa a rod ako viac to, čo sa spája teda s tým iným zrodením jej diela. Ono spätne zase to nadobúda iné významy, ale pre nás tedy to bolo čisto intuitívne, ako keby také dôležité rozohrávanie tohto napätia medzi biológiou, kultúrou, sociálnymi očakávaniami. Jedno z čísel bolo venované písaniu žien. Nebudem samozrejme vymenovávať témy čísel, ale chcela by som ako príklad uviesť jednu z takých feministických, rúhavých interpretácií, ktorá zase vychádza z toho, že dnes by sme možno už povedali aj rodových stereotypov, že sa teda
predpokladá, že, alebo sa pozerá autorka na to, že ženy majú celkom iný osud ako muži, čo bolo síce v tej dobe pravdivé, ale zároveň to ako keby až tak do istej miery mýtizuje a tým veľmi zaujímavo kritizuje takú jednosmernosť výkladu Kafkových textov. Konkrétne ide o Alenu Wagnerovú, česko-nemeckú autorku, ktorá napísala veľmi zaujímavý taký obrazoborecký text Venkovská lékařka, čiže Landärztin, napísala ho po nemecky. A bol to vlastne názvuk na Kafkovú prózu Der Landarzt, čo je jedna možno z jeho takých najsurrealistickejších, najfarbitejších, najabsurdnejších próz. Ale ona v tej venkovskej lékařke práve robí niečo iné. Z situácie, do ktorej sa dostane, keď hovorí s tou venkovskou lékařkou, s Kafkovou neterou, tak zrazu sa jej pripomína nie len teda ten strýko netere, teda, s ktorou hovorí, ale aj jej matka, ktorá zahynula v koncentračnom tábore, a aj teda ďalšie ženy v Kafkovom živote, ako sa to zvykne nazývať, ktoré takisto teda, ako napríklad Milena Jesenská, nielenže zahynuli v koncentračnom tábore, ale boli teda naozaj veľmi ponorené hlboko v tom živote a veľmi razantne a riskantne ponorené hlboko v živote, ktorý akoby Kafka rôznymi svojimi postojmi, obrazmi vyjadrenými v jeho prózach odmietal, hej. Takou krásnou ukážkou odmietania teda toho obyčajného života alebo takého profánneho života je list otcovi, ktorý iste poznáte a ktorý takisto sa stal predmetom takýchto rôznych špekulatívnych odoziev. Už bez ohľadu na to, či to bol skutočne reálny list, alebo či to bolo len niečo, čo malo teda byť literárnym textom, tak každopádne veľmi rezonuje to, ako jedna vec je, že sa odputáva od tej otcovskej generácie, ale druhá vec je, že sa ako keby odputáva naozaj, zase to je aj tak od toho praktického života, aj od tej zodpovednosti za praktický život. A existuje napríklad viacero takých listov, ktoré napísal Kafkov otec Hermann Kafka ako odpoveď na tento list, ako listy synovi. A jedna z nich je teda list Nadine Gordimer, nositeľky Nobelovej ceny, ktorá tiež tam vychádza, ale z takých, ako povedali by sme, že ženských priestorov, alebo tradične ženských priestorov, ako významu rodiny, súkromia, vzťahov, blízkych vzťahov. Chcem ti teda povedať, že aj v tom interpretovaní umenia, aj v jeho tvorbe sa proste dá uvažovať o tom, že pracujeme na jednej strane s rodom, ktorý existuje v spoločnosti, alebo ktorého predpoklad, alebo s rodmi, ktoré sa v spoločnosti predpokladajú. A na druhej strane môžeme toto všetko presiahnuť a venovať sa týmto interpretáciám celkom inak. Neviem, viete, ja tieto texty notoricky poznám, takže je možné, že som vôbec nič nepovedala, tak aby sa tomu dalo rozumieť, ale každopádne teda Alena Wagnerová tam vlastne odmieta takú tú bezbrehú autoritu Franza Kafku. Pozerám na hodinky, nemusíte si to. Bezbrehú autoritu Franza Kafku, ktorú mal voči mládeži v tých po 50. rokoch, hlavne v Československu, v 60. rokoch, ale potom aj neskôr, teda v mojej mladosti. A pre mňa to bolo veľmi oživujúce, že zrazu sa môžem aj na tú bezbrehú intelektuálnu, opozičnú, pre nás vtedy autoritu pozrieť aj inak, očami toho teda odmietania života, odmietania zodpovednosti a
toho, čo teda robili práve, ako sa zameriava Alena Wagnerová, ženy okolo neho. Ona neskôr aj sa veľmi dlho a opakovane venovala Milene Jesenskej a napísala o nej knihu. Tak pamätám si, ako na to reagovalo študentstvo začiatkom 90. rokov. Boli väčšinou veľmi pobúrení, že čo si to ona dovoluje, hej. Že veď to je Kafka a niečo také nie je možné. Ale na to je taká pekná odpoveď priamo v tom texte, kedy ona hovorí, že no, ale keby to naozaj bolo tak, že umenie je nadradené životu, tak by aj všetko to utrpenie, ktoré mu podľa neho teda spôsobil jeho despotický otec, tak by vlastne bolo oprávnené, lebo z toho vzniklo toto dielo, hej. Čiže dochádza tam k takým rôznym uzáverom, ktoré, hej, dá sa s tým rôznym spôsobom určite pohrávať, ale teda vidíme, že tie konceptualizácie rodu, pohlavia, túžby sú skutočne veľmi rôzne. Isté viete, že dnes sa už hovorí, teda bolo výročie v tomto roku Kafkovho úmrtia a to znamenalo aj veľmi veľa rečí o tom, ako to s ním bolo, ako to bolo s jeho textami a teda, čo mňa tak trošku dráždi, že je to niekedy viac o jeho živote, než o jeho textoch, tak určite si prečítajte niečo aj o Queer, Kafkovi a podobne. Alebo moja obľúbená kniha je takého nemeckého autora, môžem poslať presný link, kde on píše o tom, teda nejak ho tak ako znesvedcuje, píše o tom, že on sa síce vždy štítil telesnosť vo vzťahu k tým svojim milovaným ženám, ale teda opisuje jeho návštevy prostitútok a podobne, hej, takže že vlastne istým spôsobom veľmi konvenčne zapadal do tej dobovej roli a že vlastne to, ako sa búril voči tomu otcovi, nebolo celkom o nejakom len budovaní nového, lepšieho, duchovnejšieho sveta, ako sa to zvykne prezentovať. Tieto veci, ako som už hovorila, vždy nadobúdajú ešte aj iný význam, keď sa na to pozeráme dozadu, hej, pretože že vlastne medzi tým sa ten význam takisto diferencoval, ale možno aj lepšie vidíme, aká konceptualizácia rodu bola v pozadí takejto interpretácie. Toto je číslo, meno Anči Davčikovej zrejme poznáte, dúfam, ak nie, zoznámiť sa, ktorá tu je na obálke spolu s Christinou de la Justinou a teda súčasťou tohto čísla je práve taká ich performancia. Asi to tam celkom dobre nevidno, ale vtedy bolo veľmi jeden z takých zaujímavých dvojíc, ktoré mali medzi sebou veľa nevyriešených vecí, kráľovná Alžbeta a princezna Diana, takže to prosím majú byť oni. Ale teda od takéhoto čísla, kedy aj Anča sa prezentovala ako umelkyňa takýmto hravým spôsobom a cez detaily rúk a podobne, takým aj fragmentárnym spôsobom prezentovania telesnosti, tak sa takisto udiali mnohé zmeny. Vracajme sa, nielen my, lebo my sme teda to s ňou žili, ale vracia sa aj odborná verejnosť, konsistorická, vracajú sa aj aukčné domy k jej tvorbe z obdobia pred aspektom a v aspekte. Toto má byť také pojednanie o požiarníkovi, ktorý Anču Davčikovú stále znova nejako šikanoval v komunálnej kvartíre v Moskve, teda v komunálnom byte. A to, čo je na tom zaujímavé, sú práve tie čísla, čo je jedno z jej období, kedy teda malovala čísla, ako zdôrazňovala teraz v závere výstavy, ktorú mala práve v Soge. A bola to výstava týchto číslicových obrazov, tak zdôrazňovala, že
dôležité bolo, aby nešlo o estetickú stránku, napriek tomu ako rozmáchlému maliarskému gestu, ale aby vlastne išlo o vrstvenie, o skúmanie materiálov a podobne. No a tie obrazy v tej soge, čo boli vystavené, boli také pekné. Čiže napriek tomu aj mali peknú farebnosť, boli také ako impozantné. Takže ona sama tak nespokojná so sebou poznamenala, že nevždy sa to vydarilo a nakoniec to bolo pekné. Tak tu je obraz, ktorý nie je pekný a ktorý teda myslím si, že je taký, ako chcela mať tie ostatné. A teda zase, čo sa týka tej spätnej interpretácie a významu, zrazu toto nadobúda iné významy, nielen vo vzťahu k jej pobytu v Moskve a teda k jej kritickosti voči tamojšej spoločnosti, ale aj neustálej kritickosti voči spoločnosti a jej kvírovým nielen seba prezentáciám, ale vôbec ako takým rozpohybovaniam predstavy o telesnosti, aj v spoločenskom rozmere. Takže aj tieto malby zrazu dostávajú iný význam pod vplyvom jej neskorších prác, najmä videoprác. No, toto je tá pekná malba jedna. Toto som len chcela ukázať, ako sa to vždy prepájalo a ako stále znova. Teda ide aj o inú interpretáciu rodu, pohlavia, túžby, lebo tu teda sme vydali takú knižku o vtedy nazvanú pre lesbickú, gejskú a bisexuálnu mládež. Dnes by sa to asi volalo už LGBTQ plus mládež, ale dôležité bolo, že skutočne išlo aj o tie iné rozmery túžby a o to, akým spôsobom o tom komunikovať nielen na individuálnej úrovni, ale aj spoločnosti. No a ten obraz, ktorý je použitý na obálke, taký štvorkový obraz, tak sa ironicky pohráva s tým, že vtedy si spoločnosť myslela, že teda inej ako heterosexuálnej sexuality je v spoločnosti 4%. A toto je Anša Davčiková, ako dostáva čestný doktorát nenávnom na Umprume. Pardon? A teda ďakuje zaň, hej. Čiže zrazu sa dostáva také ocenenie niekomu, kto teda nielen žil v tom undergrounde, ale bol taký čudný, kvírový a neustále teda rozohrával tú otázku sexuality, ktorá ale nemala podobu len rozohrávania sexuality, ale skrze to skutočne aj takého narušania nejakých rigidných štruktúr spoločnosti. Tak ako sa to zase spätne všetko interpretuje a čo z toho vyplýva. Toto je jej domáce cvičenie, myslím, že to je v Nitrianskej galérii, ale uvádzam ho tu kvôli tomu, je to video. Uvádzam ho kvôli tomu, že teraz sa ocitlo na výstave Hany Gregorovej, o Hane Gregorovej, takzvané prvej slovenskej feministky, ktorá teda tiež tvorí súčasť našej tradície, ktorú sme si preto vyhrávali, znovu oživili a pre seba nejako sprítomnili. A na tejto výstave teda ma možno najviac potešilo to, že tam je toto video Anči Davčikovej, čiže to prepojenie so súčasnosťou. Čiže ak chápanie Gregorovej bolo napríklad také ako veľmi ženy, muži, ženské pozitívne vlastnosti, ako napríklad materstvo, ktoré prináša mier a podobne, tak zrazu tu komunikuje s tou Davčikovou a viem, že už nemám čas, takže to už len ukážem. Privlastňovanie si tradície alebo znovu zobudzenie pre seba a podobne. Aj s autorkou emigrovanou Jaroslavou Bláškovou, ktorá bola v 60. rokoch síce jednou najuznávanejších a najčítanejších autoriek aj v bývalom Československu. Ale po emigrácii teda zmlkla a potom znova začala písať po nej, teda po roku 89. Z emigrácie neodišla, ale to, čo som považovala za najdôležitejšie povedať práve z hľadiska tých interpretácií, je to, že
Zase tu máme dočinenia s takým stereotypom aj vo vnútri literárnej vedy, kedy ženy sú priraďované k tej detskej literatúre. Ona teda bola autorkou mnohých kníh pre deti a mládež, dobrých kníh, ale mnohé boli ako keby degradované na čiste mládežnícku literatúru. Napríklad tie knihy, ktoré sme teda uverejnili v reedícii ako Reatovačnej karty. A my sme sa pokúsili teda urobiť to, že ju vrátiť ako autorku, ktorá má teda naozaj celospoločenský literárny dosah, môžeme ju čítať všetci, nie je teda vymedzená tou ženskou arénou. To, o čom som hovorila, sú rôzne prístupy, ku ktorým sa už nedostaneme, ale vlastne to boli príklady tých rôznych prístupov. No a možno naposledy ešte teda, že ak feministická literárna veda, nielen ona, bola často terčom kritiky za to, že v nej pri hodnotení literárnych diel zohrávajú úlohu mimo literárne kritéria, tak je dôležité povedať, že ona na to poukázala, že tie mimo literárne alebo mimo umelecké kritéria zohrávajú úlohu pri hodnotení, interpretácii umeleckých diel. Tak, ďakujem.